bude tretí Slovák v UFC. Aktuálne v tejto najprestihnejšej MMA organizácii pôsobí dvojica Slovákov Ludovít Klein a Martin Budaj. Pred pár dňami sa vynorila informácia, že by sa k tejto dvojici mohol pripojiť tretí slovenský zástupca. Konkrétne sa jedná o zápasníka Tomáša Možného, ktorý zápasí v ťažkej váhe. Tento 32-ročný zápasník je v MMA stále začiatočník, keď má na svojom konte iba 4 zápasy, v ktorých získal 2 výhry a 2 porážky. Napriek tomu sa už stihol stať šampiónom organizácie RFA v ťažkej váhe, keď na turnej RFA 14 v Košiciach na konci roka 2023 získal opasok. Tomáš Možný je známejší ako kickboxer. V tejto bojovej disciplíne sa prebojoval až do prestížnej glóry a v nej sa pohyboval v top 10 v ťažkej váhe. V posledných rokoch sa ale viac venuje MMA. Dokonca v roku 2021 pomáhal v príprave Cyrilovi Gánemu pred zápasmi v UFC. Pre tých, ktorí to nie sú vedomí, tak Cyril Gane bol dočasný šampión ťažkej váhy v UFC a pochváľoval si pomoc v príprave od Tomáša Možného a spomínal ho aj na tlačových konferenciách UFC pred turnajom. Kvalitné ťažké váhy sú vo svete MMA veľmi cenené. Je to samozrejme z dvoho dôvodu, že najťažších zápasníkov vo svete sa nepohybuje až také veľké množstvo, ako je to v tých ľahších. Preto je samozrejme možné, že napriek skóre 2.2 2 je Tomáš možný ako bývalý kickboxer a bývalý účastník Glory veľmi atraktívny aj pre UFC. V čase nahrávania tohto videa ešte nie je jasné, či sa Tomáš Možný rozhodne pre účasť v UFC. Z môjho pohľadu je to pre Tomáša možného šanca, ktorá sa pravdepodobne už nebude opakovať. A bolo by asi škoda, keby túto šancu aj nevyužil. Aj keď sa samozrejme neočakáva, že Tomáš Možný by mal svoju cestu v UFC nejak veľmi jednoduchú, predsa len v tej ťažkej váhe sa tam bude stretávať s oveľa náročnejšími súpermi, ako to bolo doteraz, tak minimálne účasť tej najlepšej organizácii sveta je sama o sebe veľkým úspechom. Zaujímavé je tiež to, že Tomáš možný nebol označovaný ako veľký favorit na prestup do tejto organizácie. Viac sa očakávalo, že by mal mať šancu Štefan Vojčák, takisto ťažká váha a takisto zápasník v organizácii RFA či KSV, ako aj Tomáš Možný. Štefan Vojčák má 33 rokov, takže je len o rok starší ako Tomáš Možný, ale jeho skóre je 7 víťazstiev a 1 porážka. Takisto vo svetovom rebríčku Fine Matrix sa pohybuje oveľa vyššie. Kým Tomáš Možný sa pohybuje na začiatku tretej stovky ťažkej váhy, tak Štefan Vojčák je momentálne v rebríčku na 100 mieste. Je teda možné, že po Tomášovi Možnom sa Slovensko dočká aj ďalšie pozvánky v podobe Štefana Vojčáka. A v UFC by sa tak objavila trojica ťažkých váh zo Slovenska čo si vymyslíte o, o možnom pôsobení Tomáša možného v UFC. Určite mi to napíšte do komentára. A takisto mi môžete napísať, koho typujete ako ďalšieho bojovníka zo Slovenska, ktorý sa prebojuje do tejto prestížnej MMA organizácie. Toto bolo také krátšie video, ktoré dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, môžete zanechať like a odber pre tento kanál a uvidíme sa pri nasledujúcom videu. Ahojte!